Počiatkom ich zasiahol škandinávsky vietor, aby neskôr pomaly, ale isto skúšali hrať čoraz instrumentálne náročnejšiu hudbu. Ťažko povedať, čo je dobré, pretože situácia v metalovej scéne je naozaj komplikovaná. Námestovská kapela Arva stojí pevnými nohami na zemi, pričom je rozhodnutá predostrieť len to najlepšie. Námestovská metalová kapela Arva si za posledné obdobie svojho pôsobenia naozaj užila. Koncom minulého roka sa zdalo, že sa pôvodná zostava ustáli. Ešte počas tohto obdobia vymenia Tomáš Buroň na poste speváka Tibora Šándora. Otrasy v zostave však pokračovali naďalej, keď odchádza dlhoročne pôsobiaci gitarista Tibor Bušo a spolu s ním aj bubeník Radoslav Snovák. Partia okolo pôvodných členov Michala Jankuliaka, Jozefa Gendera a Zlatice Franekovej našla aj v tomto prípade riešenie. Rozhodla sa ubrať o jednu gitaru a za bicie si usadá ďalší nádejný muzikant Matúš Hvoľka. Arva bola na rozdiel od iných niekoľko rokov zavretá v skúšobni, kde pracovala na svojej terajšej tvári, čo núti pôvodných predstaviteľov neustále pracovať a odolávať nástrahám rozchodov a príchodov. V prvom rade je to zanietenie. A tak hudba bola vždy veľkou časťou môjho života, keď v podstate stále hrám na gitare, stále tvorím niečo. S našimi členmi bývalými a vlastne terajšími. Je to vždycky vlastne, keď sa človek snaží robiť hudbu s ostatnými ľuďmi ako celok, tak každý mu tam niečo prinesie nové. A kedysi to bolo viacej do toho severského štýlu, potom možno, keď nám spieval Tibor Šándor, tak to zťahal spevom niekde inde. A zase bubeníkov sme mali tiež bývalých dvoch, takže vždycky ten štýl je nejako iný. Jozef Gender spoločne s Michalom Jankuliakom rozbiehali prvotný power metalový projekt Dairon. Jozef dokonca prešiel z pôvodnej hry na gitare k basgitare. Sám tvrdí, že ho inšpiruje technicky náročná, priam progresívna hudba. Zároveň dodáva, že Arva ešte neznie podľa jeho gusta. V štýle, ktorým sa námestovčania prezentujú, má rozhodne jasno. Dobre, Jozef, takže kde by si zaradil súčasnú hudobnú tvorbu Arvy? Jednoducho do klasického power metalu. Skladateľský potenciál tohto zoskupenia je v ostatnom čase rozdelený medzi dvoch ľudí, Michala Jankuliaka a veľmi nádejného speváka Tomáša Buroňa, ktorý tvorí väčšinu textov. Dané anglické textovky si pre istotu necháva skontrolovať u najkrajšej klávesistky v kapele Zlatky. Budúca pedagogička sa na angličtinu špecializuje a tak má o starosť navyše. Bujonova, ako ho prezýva celé Námestovo, počiatočná neskúsenosť v prejave sa čoraz viac zlepšuje a pomaly, ale isto sa v jeho prípade dajú rozpoznávať frontmenské črty. Identita Screamu v power metale je v skutku ojedinelá, zvlášť ak vieme analyzovať spomínanú škatulku, tu už badať príznak doom metalovej inšpirácie. Snažím sa to ťahať do toho modernejšieho štýlu, kde sa ten Scream využíva na tých metalových kapelách. Tiež to Arva hrá úplne iné veci, ale aspoň tým spevom sa to snažím ťahať, aby to nebolo jednotvárne. Zlatka Franeková pôsobí ako metalová klávesistka naozaj uhladene. Jej linka má harmonizovať s Michalovou gitarou a zároveň dodávať patričnú atmosféru. Myslím si, že určite by vedela byť pestrejšia, ale keďže nemám na to dostatok času, študujem a nie som stále doma, tak som rada, že je to tak, ako to je. Pracovne najkračšie pôsobiacím členom zo skupenia je talentovaný Matúš Hvoľka. Fanúšik amerických Dream Theater, konkrétne bubenické hviezdy Mikea Portnoya, sa dostal medzi muzikantov, ktorí ho v danom momente inšpirujú a posúvajú hranice jeho možností. Je to instrumentálne, je to zložitejšie a to ma vždy fascinovalo hrať, takže ma to strašne baví s nimi hrávať. Kapelu Arva čaká ešte dlhá púť, avšak disponuje potenciálom, ktorý je v danom okamihu tým najdôležitejším atribútom celého zo skupenia. Takže čaute, kapela Arva zdraví a chceli by sme poďakovať TV Oravy a zvlášť našim priateľom, známym a fanúšikom a ľudí, ktorí nás podporujú, veľa vďaka a uvidíme sa na koncertoch. Čaute.